Je štvrtok 22. septembra. Na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy v jazyku slovenskom. Prezident Srbska Aleksandar Vučić na valnom zhromaždení Organizácie spojených národov v New Yorku mal včera večer príhovor, kde okrem iného povedal, že globálne výzvy, ktorým čelíme, sú hrozbou, že sa zásadným spôsobom môže zmeniť bezpečnostná medzinárodná štruktúra a to môže ohroziť zavedený medzinárodný právny poriadok. Tieto ťažké časy vyžadujú veľa múdrosti a jednoty, aby bol zachovaný mier. Zrieknutie sa použitia sily a mierové urovnanie sporov sú piliermi, na ktorých stojí svetová stabilita, povedal prezident. Všetci musia rešpektovať princípy charty OSN, uplatňovať záväzné rezolúcie Bezpečnostnej rady a dodržiavať základné princípy platného medzinárodného práva. Povedal, že Srbsko podporuje územnú celistvosť všetkých členských štátov OSN vrátane územnej celistvosti Ukrajiny. Podľa štátneho tajomníka ministerstva zahraničia Nemaňu Staroviča zaujímavé je, že pred Vučićom na valnom zhromaždení hovorili 23 lídri rôznych štátov, ktorí vo svojich prejavoch obhajovali územnú integritu Ukrajiny a pritom 17 z nich sú z krajín, ktoré porušili územnú celistvosť Srbska uznaním Kosova. Podľa Staroviča prejav prezidenta Srbska bol jasný, konštruktívny a podložený faktami. Prezident Vučić z New Yorku avizoval novú investíciu v našej krajine. Americká spoločnosť Rivian, ktorá sa zaoberá výrobou elektrických automobilov, avizovala príchod na srbský trh do konca roka 2022. Plánujú tu otvoriť fabriku, kde bude 200 pracovných miest pre inžinierov a ďalších 1000 miest pre robotníkov vo výrobe. Pre zaujímavosť, spoločnosť Rivian patrí medzi 3 najsilnejšie americké spoločnosti, ktoré vyrábajú elektrické automobily. Základy zloženia novej vlády sa pomaly črtajú, no všetky posty ešte nie sú celkom doriešené. Určite dôjde k personálnym zmenám a tiež zmenám zákona o ministerstvách, oznámila to premiérka Anna Brnabičová, hostujúc v denníku RTS. Podľa jej slov, kabinet bude ustanovený v októbri, no aj aktuálna vláda pracuje v najlepšom záujme občanov. Poprela informácie, ktoré sa objavili v médiách, že štát nemá dostatok paliva na vykurovanie. Potvrdila, že hriať sa bude s čím a že elektrina už nezdražie. Príslušníci polície v Starej Pazove podajú trestné oznámenie na 42-ročného muža kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu ohrozovania verejnej dopravy. Je podozrivý, že včera v Starých Bánovciach pri výjazde z dvora jednej stavby kamiónom, ktorý prevážal stavebný materiál, narazil na chodníku do 7-ročného chlapca na bicykli. Dieťa s ťažkými zraneniami bolo prevezené do urgentného centra v Belehrade. Kontroly a opravy kotolných zariadení vo všetkých kotolniach boli dokončené, vyhlásili to z verejnokomunálneho podniku Toplana Stará Pazova. Užívatelia nemusia mať obavy, pretože táto spoločnosť, dodávajúca tepelnú energiu, je plne pripravená na blížiacu sa vykurovaciu sezónu. Pred oficiálnym spustením budú uskutočnené ešte tepelné skúšky, preto je dôležité, aby všetci užívatelia centrálneho hriatia ukončili práce na vnútorných inštaláciách do konca budúceho týždňa a o tom sú už vyvesené upozornenia vo všetkých budovách, ktorých sa to týka. Ako vysvetlil riaditeľ verejnokomunálneho podniku Toplana Zoran Vukašinovič, radiátory budú teplé od 15. októbra a cena, ktorá sa nemenila 3 roky, kvôli zdraženiu plynu a elektrickej energie sa bude musieť zvýšiť, verejnosti bude známa do 1. októbra. Vukašinovič dodal, že je v neustálom kontakte s ministerstvom energetiky a podľa doterajšieho stavu plynu na blížiacu sa zimu je dostatok. Čítanie obyvateľstva domácnosti a bytov sa bude konať od 1. do 31. októbra. Pred niekoľkými dňami bola spustená do prevádzky bezplatná infolinka, kde občania môžu získať všetky potrebné informácie a odpovede. Na otázky týkajúce sa sčítania ide o telefónne číslo 0800 444 005. Sčítanie obyvateľov je veľmi zložitý štatistický výskum, ktorý sa robí raz za 10 rokov. Naposledy sa konalo v roku 2011, no po 10 rokoch v roku 2021 sa nekonalo, a to kvôli nepriaznivej situácii ohľadom koronavírusu.
Hosť relácie Strogo lokálno, ktorú vysiela RTV Stará Pazova, regionálny koordinátor sčítania obyvateľstva pre Sriemsky kraj Branko Dragišič povedal, že sčítanie predstavuje komplexnú akciu, ktorú realizuje Republikový štatistický úrad v spolupráci s obecnou alebo miestnou sčítacou komisiou a že teraz po prvýkrát v sčítaní budú elektronické dotazníky. V staropazovskej obci je 107 zapisovateľov, ktorí budú na viditeľnom mieste nosiť tzv. IDB číslo legitimácie s fotkou tváre a na zadnej strane legitimácie bude splnomocnenie s pečiatkou a podpisom predsedu obecnej sčítacej komisie. Overenie informácií o zapisovateľoch, ale aj akékoľvek iné informácie týkajúce sa sčítania na území staropazovskej obce, občania môžu dostať na telefónnom čísle 022 310 013. Zapisovatelia budú podelení podľa jednotlivých teritórií a budúci týždeň budú s inštruktormi obchádzať terén. Preto upozorňujeme občanov, aby sa nevystrašili, ak uvidia týchto ľudí v blízkosti svojho domu. Do domácnosti budúci týždeň ešte zapisovatelia nebudú chodiť, pretože sčítanie začína až 1. októbra, potrvá do konca októbra a každá domácnosť je povinná otvoriť zapisovateľovi a poskytnúť žiadané informácie, vysvetlil Dragišič. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň bez automobilov, ktorý zaznamenávame v rámci Európskeho týždňa mobility a ten začína 16. septembra. Tento deň poukazuje na iné alternatívy dopravy, najmä tie ekologickejšie, aby si občania uvedomili dopad na životné prostredie práve z výfukových plynov aut. Pozornosť sa venuje iným spôsobom presunu, napríklad chôdzou, prechádzkou, prepravou na bicykli, kolobežke alebo použitím hromadnej verejnej dopravy. Vyzdvihuje sa zdravší a čistejší vzduch bez emisí zo škodlivých plynov. Srbsko sa v tejto kampani Európskej komisie zúčastňuje od založenia tohto dňa. Deň bez automobilov v Srbsku už niekoľko rokov organizuje stála konferencia miest a obcí. Jej členka Klára Danilovičová povedala, že v dnešnej dobe treba viac dbať na moderné spôsoby, napríklad prepravu elektrickými kolobežkami alebo hľadanie viacerých spolucestujúcich do jedného auta. Danilovičová dodala, že koncept udržateľnej urbánej mobilnosti bol v našej krajine ešte pred pár rokmi novinkou, sme na samom začiatku, no už aj u nás vzrastá počet miest, ktoré sa vážne venujú tomuto konceptu a začínajú plánovať dopravu inovatívnym a udržateľným spôsobom. V sobotu sa v Novej Pazove bude konať 8. ročník tradičnej umeleckej kolónie v rámci Dní prisťahovalcov, ktorá sa bude niesť pod názvom Aj ja mám rád Novú Pazovu. Na tohtoročných oslavách Dní prisťahovalcov bude účinkovať 42 umelcov, a to z Novej aj Starej Pazovy, Bánoviec, Golubiniec, Vojky, Šapca, Indie, Rumy, Belehradu a Nového Sadu. Táto oslava má za cieľ pripomínať si osídľovanie Novej Pazovy srbským národom po druhej svetovej vojne. Program je na pláne od skorých raných hodín, vonku na otvorenej scéne pred základnou školou Rastko Nemanič Svätý Sava. Elektrodistribúcia oznamuje užívateľom elektrickej energie v Starej Pazove, že zajtra 23. septembra priamo v Starej Pazove v čase od 8.30 do 13. hodiny ostane bez elektriny veľká časť obce, ide asi o 20 ulíc. Presný zoznam ulíc, kde nebude elektrina, zajtra v čase od 8.30 rána do 13. hodiny. Tento zoznam nájdete na webovej stránke našej televízie rtvstarapazova.rs. Piatok by mal byť polooblačný, do obeda viac slnka, po obede viac oblakov. Hodnoty na teplomery od 4 do príjemných 18 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. V následujúcich dňoch o pár stupienkov teplejšie do 20 až 22 stupňov. A na záver meninoví oslávenci vo Vojvodine sviatok mena slávy dnes Moritz, zajtra Zdenka. Všetko najlepšie. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.